na stánku pořešíme a poprosil bych jednoho z hlavních partnerů společnost Sitel, konkrétně pana inženýra Stanislava Mariáše. Zda by nám něco povykládal o materiálech používaných při výstavbě sítí a zároveň, keby si uvědomil svou praktickou ukážku, kterou už mají chlapci z Sitelu určitě připravenou. Dobrý den všem. Začnem predstavením našej spoločnosti. V podstate tí, ktorí ste tu boli minulý rok, tak tú schému alebo rozsah činnosti, ktorými sa zaoberá naša spoločnosť, predstavil riaditeľ pre stratégiu a rozvoj Marian Okres. Tie činnosti pokračujú, ja mám na starosti predaj materiálu pre výstavbu optických sietí, to znamená komory, chraničky, multirúry a sieť multikanálov. Predchádzajúci rečníci, ktorí tu hovorili, vystavili niektoré problémy alebo vystavujú pri výstavbe optických sietí práve s dohadovaním s úradmi. Máme na to niektoré riešenia. Spoločnosť začala... Dám to späť ešte. Tu nás sú teda naše čino... Hop, dobre. Rozsah našej spoločnosti je v území, ktoré je tu na podsvetené v rámci Európy, od Hamburgu po Istanbul. Dosiahnuteľnosť a servisná doba v podstate na našej činnosti na tomto území sú 4 hodiny. Spoločnosť bola založená v roku 1993 v Košiciach. Založili ju 5 páni s počiatočným vstupom na začiatku tých 4,8 milióna korún, ešte v korunách. V roku 2015 sme v súčasnej dobe na Slovensku máme 91 zamestnancov, v Českej republike je to cez 600 a obrat spoločnosti za rok 2015 bol 8,4 milióna eur. Spoločnosť pracuje v súlade s certifikáciou podľa ISO, AQUAP a OHSAS. Materiály, ktoré vás v stručnosti, s ktorými vás zoznámim, respektíve s tými, ktorými mám na starosti ja, sú komory pre kabelové trasy, HDP, program príslušenstvo pre výstavbu optických sietí a potom samostatne systém multikanálov, s tým, že po ukončení tejto časti sa premiestnime potom v dvoch etapách na praktickú ukážku, kde vám kolegovia ukážu montáž multikanálov, jednak jednoduchého spoju multikanálov, jednak spoja, tlakového spoja. Komory, ktoré dodáva naša spoločnosť, alebo respektíve, ktoré používame pri výstavbe optických sietí. Prvý typ komor sú monolitické betonové komory pre výstavbu kablovodov. V podstate tieto komory veľké, monolitické boli u nás v poslednom čase, ktoré boli použité, boli v Košiciach pri výstavbe integrovanej koľajovej dopravy, kedy boli Košice rozbité minulý rok. Komory sú robené v podstate rozmeroch od tých 1,40 m po 4,30 vo výške 2780 mm, v hrúbkach stien od 140 po 250 mm. Každá komora v podstate u týchto betonových komor je vyhotovovaná podľa projektu, podľa toho, koľko vstupov multikanálov je na vstupe alebo na výstupe na jednotlivé smery. Ďalším typom komor, ktoré dodávame, sú plastové komory. Tieto komory majú výhodu pri výstavbe optických sietí v tom, že je tam jednoduchá manipulácia, inštalácia bez použitia ťažkej techniky. Sú značne obmedzené, alebo teda redukované výkopové práce, je vysoká odolnosť, dlhá životnosť a v neposlednom riade to, na čo sa tlačí, je recyklovateľnosť materiálu. Ďalšou výhodou plastových komôr, ktoré dodávame, je to, že v podstate sú nastaviteľné, alebo sú pružné v určitých dĺžkach, výškach, vo svojich rozmeroch podľa požiadavky zákazníka, podľa toho, čo chcete umiestniť do komory, vieme vám pripraviť na mieru najlepší typ, ktorý by vám vyhovoval.
komory, ktoré dodávame, v podstate vieme postaviť tú komoru alebo inštalovať komoru do 30 minút. V podstate do výkopu, kedy sa uhladí na dne šachty ten podsypový materiál. Máme typy komoru, ktorých je plastové dno a potom v podstate tento typ, jak je tu na ukážka, je vyskladaný z 15 cm segmentov a od položenia prvého dielca v podstate po obetonovanie lemu pre osadenie poklopu je do 30 minút. Zastupujeme alebo dodáme komory od spoločnosti Cubis Industry. Prvým typom sú komory Integral. Sú to jednak malé okrúhle komory, priemer 150 a 240 mm. A potom komory typu tzv. Malé komory v tých dĺžkách od 395 až 780, v šírke 260 až 450 a hĺbke od 170 do 455 mm. V závislosti od priestoru alebo do miesta, kde sú ukladané tieto komory, sú k dispozícii poklopy, či už plast, oceľový poklop, betón alebo poklopy pre zámkovú dlažbu. Takisto materiál recyklovateľný. U týchto komôr sú to šachty bez dna, takže negarantujeme vodotesnosť. Ďalším typom sú komory Polyvolt. Tieto sa používajú v súčinnosti so systémom multikanálov, ktoré dodávame. Systém multikanálov a tento typ komor v najväčšom použití na Slovensku teraz, hlavne v rámci rekonštrukcie železníc na rýchlosť 160 km a v rámci akcií, ktoré sa robia pri veľkých sieťach, alebo teda pri sieťach, ktoré budujeme, ako v Košiciach bolo IKD, Michalovce a rekonštrukcia námestia. Veľkosti sú od 660x660 po 1800x1800 mm. Poklop plastový pre zámkovú dlažbu, oceľ, liatinový alebo betonový. U týchto komor je nosnosť, alebo teda maximálne zaťaženie komory je do zaťaženia triedy B125. Ďalším typom sú komory Fortress, sú to segmentové komory z 15 cm segmentov, vnútorný rozmer, teda svetlosť komory od 550 na 550 po 1320 na 1320, takisto recyklovateľný materiál, poklopy oceľ, liatina, betón, s tým, že u tohoto typu šacht je možné zaťažiteľnosť až do D400. U ďalšieho typu modula, tam je minimálna veľkosť komory je rozmer 300x300 mm až po 1200x1200, s tým, že u týchto šacht sú celé tie 15 cm moduly sú monolit, nie je to delené, v podstate vyskladaním na seba, takisto bez dna, nie je zabezpečená vodotesnosť. Ďalším typom je komora Ultima. Táto komora sa dá v podstate, tu jak vidíme na spodnom obrázku, je skladaná z jednotlivých segmentov, takže dá sa v minimálnom objeme pri doprave na stavbu si ho vyskladávate zo segmentov. Takisto výška je 15 cm segmentov, zaťažiteľnosť až do triedy D400. A ďalším typom komor, ktoré dodávame, sú plastové vodotesné komory Teco. Máme ich rozlíšené podľa určenia, alebo teda takto. Teco 0, Teco 1, Teco 2 v podstate rozdiel je v tom, že ten priestor pre uloženie optickej spojky, Teco 1 má jeden ten chobot, Teco 2 má dva priestory pre uloženie optickej spojky. Sú to komory, ktoré môžu byť uložené buď na povrchu, alebo so zasypom do hĺbky 80 cm. Poklop má stojan, ktorý sa vlastne opiera o dno, takže pri tom zasype do zeme, dáte tam marker a vy viete, kde máte tú komoru uloženú a nedráždi zbytočne, že by vám do toho niekto liezol. Nemusí byť uložená na povrchu. Najväčším typom je TKS-2 táto komora.
v podstate má rozmery 1280x910. Skúšali sme s kolegom dvaja, tam vojdeme, takže je tam priestoru na uloženie tých vecí, ktoré potrebujete, čo potrebujete umiestniť, dostatok. Takisto tie vstupy, ak vidíte, tu dá sa osadiť tá šachta. Potom ponúkame komory typu Z, to je komora na rezervu vlákna optického. Priemer má 600 mm, výška 230 mm, s tým, že je tam oporný stĺp, takisto na zasypanie s označením s markerom, viete, kde máte. Dá sa použiť táto šachta pri výstavbe siete, ukončujete niekde a viete, že sa bude pokračovať výstavba do budúcna, tak si tam necháte rezervu optického vlákna namotanú, označíte s to markerom a viete, že za rok to budete pokračovať, tak v podstate to necháte uložené v zemi. Ďalšie komory, ktoré dávame, sú Romol, tie sú vám, myslím, známe. Tu je rozdiel oproti predchádzajúcim jednak v nosnosti, zaťažiteľnosti týchto komor oproti predchádzajúcemu typu, s tým, že u týchto komor je možné ísť až do D400 zaťažiteľnosti. Ten predchádzajúci typ, to je Ačko iba, A15. Tento typ komor Romol má zaistenie proti vztlaku práve prostredníctvom týchto lemov, ktoré zabraňujú vztlaku komor. Poklopy v podstate od plastu cez betón až po protiprašné vodotesné poklopy liatinové do zaťaženia D400. Ďalší materiál, ktorý dodávame pre výstavbu optických sietí, je HDP program našej dcérskej spoločnosti TIU Plast, ktorá je tradičným dodávateľom HDP chraničiek. Rúry sú overované vo vlastných laboratóriách podľa medzinárodných noriem aj podľa noriem operátorov. Takisto Elektrotechnický skúšobný ústav v Prahe vykonáva pravidelne kontrolu produkcie. Chraničky sú vyrábané v rozmeroch od 32 mm do 50, s rukou steny od 2,5 mm po 4,6. Farebná úprava v podstate podľa želania zákazníka, či už podľa výberu, podľa tej štandardnej farebnej stupnice RAL, s tým, že produkt, ktorý si objednáte, okrem štandardnej popisky, metráže, výrobcu, zákazníka a tak ďalej, čokoľvek si dáte, vieme vám vyhotoviť podľa vášho želania na chraničky. Či už farebné rozlíšenie, alebo potom ešte rozlíšenie chraničky pozdĺžnými prúžkami v rozsahu od 4x1 alebo 4x2 pozdĺžných vo farebných kombináciách farba chraničky a farba rozlišovacích prúžkov. Vyhotovenie základné je dodávané s vonkajším povrchom hladkým. Konštrukcia zabezpečuje nízky koeficient trenia. Možnosť vnútorná strana, môžete si vybrať niektorú zo štyroch variant. Prvá je hladká lubrikovaná silikonovým olejom. Potom je lubrikovaná hladká vnútorná stena lubrikovaná vrstvou polymerov alebo drážkovaná nelubrikovaná s pozdĺžnými drážkami vo výške od 0,45 mm a šírka 1,2 mm pri rozmere 40 chraničky, je tam počet 104 drážiek a potom je štvrtý typ, je drážkované s vrstvou a vrstvou polymerov. Chraničky sú vždycky osadené na koncoch zátkov proti zaneseniu nečistot do chraničky počas prepravy pred inštaláciou. Tu sú uvedené základné fyzikálne a mechanické vlastnosti jednotlivých chraničiek. Podmienky skladovania štandardne od minus 40 do plus 55 stupňov. Výška uloženého chraničiek je do 2 metrov, pokiaľ máte skladované vo zvitkoch.
podstate všetky chráničky, ktoré sú vyrábané, majú farebnú stálosť a UV, teda stabilizované proti UV žiareniu po dobu 2 rokov pri skladovaní v nechránenom priestore, to znamená na slnku. Chraničky sú ekologické, teda recyklovateľné, životnosť najmenej 50 rokov. Ďalším produktom, ktorý dodávame, sú multirúry SIDACT. Umožňujú rýchlu, jednoduchú aktualizáciu siete, rozšírenia alebo konfiguráciu. Tieto multirúry v podstate vyrábame podľa želania zákazníka či už pre priamu inštaláciu do chraničiek typu DI, teda najprv primárne mikrotrubičky od 5 na 3,5 cez 7,5 až po 12 na 10. V prevedení neoplašťované, jednotlivé alebo potom zodolnené proti ohňu alebo poloprehľadné už podľa želania zákazníka. Môžu byť buď pre priamu inštaláciu do chraničiek alebo priamo do zeme, po prípade, pokiaľ je požiadavka so zníženou horľavosťou LSZA. Samozrejme, vrátane príslušenstva mikrotrubiče, ako sú spojky, prechodky, koncovky. Ďalej, ďalšie príslušenstvo, ktoré dodávame na výstavbu optických sietí, sú spojky, káblové prechodky, rezonančné markre, zadky. Samostatná kapitola sú ešte káblové prechodky HOKY, ktoré sú zároveň aj protipožiarne, tam dodávame celý systém protipožiarných prechodiek. Jedna z vecí, ktorá možno súvisí, nesúvisí s výstavbou optických sietí, je možnosť umiestnenia alebo teda zakončenia optického vlákna v jednom z našich produktov, ktorý je vysuvný podzemný rozvádzač ESV. Inštalovali sme ho v Košiciach, v Dolnom Kubine, v Krompachoch, teraz v Handlovej. Je to v podstate podzemný rozvádzač pre občasné použitie jarmoky akcie, takže sa vysunie zem, pripojuje sa odberné mesto. Teraz je požiadavka v Poprade na pripojenie, vrátanie, ukončenia optického vlákna. Prvé boli s vyvedením a použitím von. V Košiciach na Európske hlavné mesto kultúry bola požiadavka, aby boli vyvedené z chodníka, takže to riešime takýmto spôsobom pomocou sklapky, kde sú po pripojení odberných miest, sa zasunie rozvádzač do zeme a v podstate vývod je len cez káble. Samostatným blokom, ktorý dodávame, je systém multikanálov pre výstavbu kablovodov. Je to buď 4, 6 alebo 9 komorový systém, kde jedna komora má rozmer 105 na 105 mm, s tým, že 4 a 6 komorové multikanály sa vyrábajú v Írsku, 9 komorový sa vyrába v Českej republike. Množstvo doplnkového príslušenstva, alebo teda tej sady, alebo tohoto systému umožňuje variabilné použitie, vyskladanie jak priamých úsekov, tak oblúkov. Tento priamy úsek má dĺžku 1118 mm. Skrátený 30 cm diel umožňuje vybočenie celého systému multikanálu na polomere 4,6 m o 90 stupňov. Pomocou 30 kusov skrátených ohybových dielov, kedy jeden diel má vychylenie 3 stupne, ohneme celý ten kabelovod do 30 stupňov. Potom sú možné odbočky pomocou odbočovacích členov z jednotlivých komor. Tu sú fotografie niektorých inštalácií z použitia multikanálov. Už to berem rýchlo, lebo každý sa ponáhľate na obed. Môže byť inštalácia buď do výkopu priamo, alebo pomocou, pokiaľ je robený pretlak, že sa zasunie ten systém multikanálov do nejakého pretlaku. Výhodou je to, že tu je prehľad kabeláže uložené, je tu prehľad tej štruktúry káblov, ktorá je uložená do zeme. Ďalšia z možností inštalácií multikanálov je s tým, že sa vystaví ten systém multikanálov, tu ho máme 2x3 vo výške, to znamená 6x9, 54 komor 105 na 105 mm. Toto sú zábery z Prahy, kedy sa vlastne robil veľké nasadenie týchto multikanálov v kombinácii s klasickými chraničkami. Výhodou je, že sa nemusí obetonovať tento systém.
Obsypáva sa, zaťažiteľnosť je až 15 tón na 1 meter multikanálu. Používa sa pri železniciach teraz pri rekonštrukcii na rýchlosť 160 km za hodinu, hlavne na železničných staniciach. Ďalší spôsob prekonávania cez vodné toky je umiestnením systému multikanálov toho káblovodu vlastne na konzoli, tu jak je uvedené na podmostovkou. Toto sú zábery z inštalácií multikanálov. Dolu vidíme 2x po 5, to znamená 90 komor, 105 na 105 mm kabeláži. Konkrétne toto sú inštalácie, kedy sa robila Praha za bez porušenia ostatných inžinierských sietí. Taká chuťovka bola pokladka multikanálov na Ještěd, kde boli použité zvláštne pomôcky typu kôň alebo lanovka na dopravu. Jeden kus váži zhruba plus minus 20 kg, takže tá manipulácia je jednoduchá, nie je potrebná ťažká mechanizácia. Dvaja ľudia sú schopní položiť 300 metrov multikanálu. Tá inštalácia, tak jak si ukážem vonku, v podstate spočíva v tom, že je tam princíp hrdlo prirúba, zasúvajú sa do seba a spája sa pomocou štyroch spon. Pokiaľ je tlakový spoj, tak sa dáva, na každú stranu sa dávajú dve spony a ešte sa opasúva sa páskou, ktorá zabezpečuje tlakotesnosť. Už končím. Tu na, u týchto strmých úsekov, kde boli, tak bolo použité ešte kotvenie kvôli lepšiemu osadeniu. Zvonku sú multikonály rebrované kvôli stabilite pri obsype. Ukážka prechodu cez letný. Cože? Vonku bude teraz ukážka montáže multikanálov pre bežný a tlakotesný spoj a ukážka použitia adaptéra na meranie neukočného optického vlákna. A tí, ktorí ste tu zostali, tak zvláštna cena do tom boli, okrem toho, čo dodávame pre výstavbu optických sietí, dodávame takisto pontóny. Takže pokiaľ činnosťou, ktorú robíte tu na dosiahnete to, že máte jachtu, ale budete mať jachtu, alebo želám vám, že by ste mali a budete ju chcieť ukotviť niekde, tak vám prídem osobne vykonať montáž pontónov, ktoré sa zakúpite u nás bezplatne. Ďakujem za pozornosť.